Veľmi radi, že sme sa tu zišli a že sme sa zúčastnili tejto oslavy, že aby sme hrali tu primárne našim známym, je nám veľkou cťou. Som veľmi rád, že mi poskytli nejaké interviu zo strany Gypsy Buza Šťavníka, som veľmi rád, že boli, že sú s nami a že budú ešte nás zabávať do rana, do budúceho rana. Dúfam, že došli ešte sa zabavíme, chlapci. Naše slečny a nech si dneska užijú svoj deň a solo, nechcem vidieť nikoho na tanečnom parkete okrem nich. Otca, mamu, áno, ale cudzík nechcem vidieť. Pani muzikanti, zahráte nám, budete taký dobrý. Poprosím, môžete zahrať, ideme na to. Takže poprosím po jednom, že by chodili krstný rodič. Ako prvý poprosím krstných rodičov. Starých rodičov poprosím.
Starí rodičia, na tady sú tam tej prúzy. Marín! Presti! Damante! Todo el día está solita, sin la gente, por lo tanto, por lo tanto.
chlapka z Banskej Bystrici, ktorá si dovolila takú cestu meriť. Ešte výplatu som nemala. Áno. 250. 250 eurá babka z Banskej Bystrici. Potlesk! Zagadinka tu pane, čo máme? Napijem vodka. Babka, babke, bystrici, 250 eur. Oke, kele na čo? Zagadinka tu pane, čo máme? Raj, raj, raj!
hlavně po tatínkyně straně sestru a švágra. Sestra Janka z Vykrtovic přišla na oslavě a z Anglicka. Tate Miro, buchni za povrátku teda. 100, 200, 300, 400, 500! Poprosím, velký pokles za
Bila. Poprosím. Čau. Pozdravujeme Magnickú ľudí. A ešte pán kameraman za ďalší záber. Ešte poprosím ďalší záber, pán kameraman. Veľký záber. Že ďalšie sú... Áno, 500 eur sú tam nejaká hodnota. Ďalšie 500 eur, že vraj sú tam a ešte je nejaký tak, ešte príspej nejakou peňažnou hodnotou, takže... Jano, z Anglicka, Jano, pozor, Jano, som nepovedal meno Jano. Takže bol tam nejaký dar a ešte tam príde nejaká finančná odmena, takže 50, 100, 150, 200 eur. Takže vážení, potlesk, poďme. Takže tam bolo nejaká hodnota. Poďme na to, Kalman s Monikou. Kalman. Budeme na to? Sto! 50! 200! 250! 300! Pani Zonka, to je moja teta, moja najlepšia teta a chce tiež prispieť nejakým darom, by som dal, to bude povedať tak, nejakým darom. 50 eur, stará babka, 90 ročná prispieva, 90 ročná 50 eur. Potlesk, poprosím, potlesk. Ďalšia naša pani podnikateľka, Jera. Moja sesternica z našej strany, poviem tak, z mojej strany, chcem prispieť tiež malým niečo na finančný dár. Vierko, koľko dáš? Povedz, koľko dáš? 200 eur! Poďme potlesť! Ale počúvajte, my vám tam vzadu nepočujete. Po Jožkovej strane strana Stano, ktorý si hovorí Puhala. Puhala! Puhala! Thank you.
mikrofón. Tieta, po našej strane, ja sa poviem po našej strane, po Jožkom strane, moja tieta, moja najlepšia tieta, ktorá tiež má zdravotné problémy a dokázala sa zúčastniť na dnešnej akcii, dáva 50 eur. A musíme sa jej poďakovať, že prišla. Ďakujeme, poďme potlesk. Chcem povedať všetkým, ktorí ma počujú, ide dať moja mama, moja zlatá mama, ktorú mám na to všetko rád. Má nejaké problémy zdravotné, ale som rád, že sa dneska mohla zúčastniť s nami. Ja som mu presvedčil, že by prišiel s nami a je ochotná prispieť tým deťom, ktorí išli na príjmanie. Je ochotná prispieť, počítajte so mnou. 20, 30, s 50 eurami. A mama, a Roman, môžeš ešte to zvučiť. Mama, mám ťa veľmi rád, ľúbim ťa. Si moje na dovšetko, mám ťa strašne rád. Ľúbim ťa, si moje všetko. Takže po inakšej stránke sám Jano prišiel. Bežený prišiel sám. A tiež prišiel sám, no tak dúfajme, tiež len prispieť. Jano, prispieť. Jano. Miluš, 50. 150 eur, sám, pozor, sám bežený prišiel, sám, 150 eur, poďme pozor, bežený!
je veľmi dobrý kamarát. Spolu sme robili, spolu sme veľká vieta zažili. A mal veľmi peknú ženu, pozor na to. Takže vážený, ide Tomáš, môj súce Tomáš, takže Tomáško, 100, 200 eur, potlesk. Takže toho človeka tiež veľmi dobre poznám. Môj sused, môj blízky kamarát, podáva mu ruku, Tomáš, či Tomposti, jak sa volá. Takže neviem, má na sebe manželku. Pán kameraman, všetko má tiež zaistené, dobre, kamarát. Takže ideme na to, 50, 70, 90, 100, 110. 120, 140, 160, 180, 200, chcem dať niečo jemno, ale 200 eur, poďme!
Ideme na to. Mirko, čau, jak sa máš? Čau. Rata. Jak sa máš? Som prišiel. Mirko je bez slov, ale je ochotný pristieť. Je ochotný. Mirko, dávaj. Daj. Matku. Stovku. To máš 120, pán kameraman. Má všetko, hej. 120. On má všetko zaznamenané. 220. 220 eur, Mirko.
Takže... Takže nejaká bližšia naštieva, ktorá sa volá pozvať, bližšia naštieva, Marek sa volá, ale my ho voláme Kálo. A vy viete, že je Kálo. Kálo, daj. 100! Hľada, hľada. 120 eur! Potlesk, poďme! Suseska z Vytrnika a veľmi vážna osoba. Takže poďme. 50, 100, 150 eur! Poďme na to! Thank you.
kameraman mohol jeden zabem. Môžem poprosiť tých, ktorí už zaplatili, nech si sadnú na svoje miesta, že by neobťažovali tých, ktorí chcú ísť dopredu nám zaplatiť. Iba Jožov kamarát ide teraz, a ja vám také dobre pozor, ja z Petrolovec. Môj kamarát tiež je, prišiel s manželkou, bol taký, že chcel prispieť niečo deťom. 100 ečka, vážení 100 ečka, Petrolovec, potles. Thank you.
Harbo! Berti, on býva vo Vidovníku, inak si pochádza za Slova, ale je dobrý človek, takže prišiel na oslavu a dokázal si ešte dokázať 200 eur, ešte dokázal, že 200 eur dáva deťom ako dar a sme mu za to vzáčne pokles, poďme, 200 eur! Hey.
Borek, kde ideš? Dobre, brachu, ideme na to. Brachu, aj, nebak sa, aj, aj, teď. 100 eur, 100, 100, 100, stoička, vážený, ideme na to. Môj brat Marek, 100 eur. Hnevajte sa! Prosím za bezpečnosť. Prosím. Prosím. Ja tam. Moja manželka? Sto, dvesto, tristo, pesto, šesto, sedemsto. Päťdesiat, šesťdesiat, sedemdesiat, osemdesiat, deväťdesiat, tisíc! Moja manželka tisíc, stojím! Bože, moja najlepšia kamarátka Irenka, Irenko, Ježiši Maria, co to dělá? Čepičku, ne? Jdeme na to, Irenka. Pán kameramán záber. Stoječka, jdeme na to! Ďakujem veľmi pekne. Máme zaber. Ďakujem veľmi pekne. 50 eur sama bez manžela. Poďme. Ja mu chcem zahrať menu a písmo.
počúvajte, všetci! Vážení! Vážení, môžem poprosiť kľud? Kľud? Hej! Sme normálne ľudia, vieme sa zabaviť, vieme sa, ale potrebujem kľud, ja nepotrebujem vlastné slovo. Môžem poprosiť, hej, vážení, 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 ide Manka, pán kameraman, sme pripravení, ideme na to, Manka je bez manžela a prišla dneska, stane zabaviť a sme rádi, že prišla 100 eur!
kredit kuda. Možda ćeš već ono, kreditnu kartu da, neobečka, da, viza, viza. Počkaj, moram, legaj se kartičina. Legaj se kartičina. Ovdje, ej, nalen, ne beru. Ne beru, oni. Ne, kati, ovdje je, kati ne beru, financija. Sto! Pan kameraman! Pan kameraman, možem poprosit? Zaber 100, 200, 250 euro! 300 euro! Pojďme na to, 300 ečka! Ještě nemá si!
Ideme na to, takže pokračujeme. Ide! Marcelino! Pronaš, pán Pronaš. Pán Pronaš ide, Pronaško. 100! 100! 100 eur! Ideme na to! 100 eur! Ideme ďalej! Takže kto si dovolí? Ideme! Brojer! Ideš ti s Brojer? Kameraman, záběr, to je vynimočný člověk, vynimočný.
Človek opúšuje nástrom, on ide na strom. 50, 100, 150, 200 eur, špačka! Ideme na to, vážení. Ideme. 50, 100, 200 eur! Ondrej Kalopec, 200 eur! Čuráko, obrdaný. 100! 50! 150 stando! Pán podnikateľ, Peťo, ideme na to, Peťo, Žabka, Danka. Takto vedom mám, záber potrebujem, na toho človeka potrebujem zvlášť záber. Áno, ďakujem veľmi pekne pánovi kameramanovi. A ideme na to, Pánka, ideme na to, Peťko, 50. 100, 150, 200, 250, 300, dobre! Suma za 300 eur. Veľká suma za 300 eur. Ježiš Mária, toho človeka, vážený, môžem vám predstaviť, že pán kameraman, na toho človeka zvlášť kameru potrebujem. Vedenie, to je boss medzi bossom, vážený. Miro Stanča, ktorý ja ho volám, šere, ide na to, šere, vážený, je tu s manželkou, ideme na to. 100, 200, 300 ečka!
kameraman, môžeme? Môžeme? Ideme na to. Miro, najlepší človek, môj kamarát. Miro, dávaj. Ideme na to. 100, 200, 300 eur! Dneska mohli zostať na také perfektné oslave. A viete čo? Tipnite si, koľko sa vyzerá dnešný dám. Koľko? Nejakých do 15 tisíc, 14 tisíc, 765 eur. 14 tisíc, 700. Ďakujem
svojich rodičov. A nechcete vedieť, koľko som im dal dar? A ja vám to poviem. Ja som počítal tie peniaze. Kademič. Dar sa vyberal 14 475 €. Takže toto dôžem by som vám chcel poďakovať za... Pán kameraman. Toto takto by som vám chcel poďakovať za finančný dar. Za rodičov chcem vám poďakovať veľmi pekne, že ste prispeli. A toto textom chcem vám povedať, že by ste sa povedali do úsmeru. Pánovi Sopenovi, pánovi kapelníkovi.